Ej. Môže? Áno. Vyprávať. Môže. No. Oj. Príjemný dobrý podvečer. Hlasíme sa ze Staple Bridge. Domáci jazdci Černokameňa neuznali víťazstvo súpera veľkej derby Mikušovcami a to sa veľmi stáca. Body bolia a je tu aj náš veľký naprotivok a starý veľký, to je ako no, kritik Fero Didi a ktorému by som chcel dať slovo, veľko nech sa páči. Zvonok zápasy. A koľko to skončilo? Tak 0-3, to je veľká nečakaná výhra domácich, ale teda hosti, ale domáci si, jak sa povie, nešahli na nič. Dobre, ďakujeme za komentár Karolovi Polákovi. Na nič. Ďako?